Ahojte všetky ženy, matky, dievčatá. Moje meno je Dominika a ideme si ukázať 5 cvikov na posilnenie nášho panvového dna. Prvý cvik je zameraný na aktiváciu nášho panvového dna. Dáme sa do pozície, ako vidíte na videu, nadýchneme sa do brucha. Brucho sa nám mierne zdvihne, môžeme si naň aj položiť ruku, aby sme to lepšie precítili. Výdychom jemne zatiahneme svaly nášho panvového dna, ako keby sme chceli zastaviť prúd cikania. Zároveň mierne zatiahneme aj spodné brúško, ako keď chceš vtiahnuť brúško smerom k chrbtici a na podložku. Vydržíme 3 až 5 sekúnd, potom uvoľníme. Dýchame pokojne nosom a vydychujeme ústami. Druhým cvikom je mostík s aktiváciou nášho panvového dna. Opäť pozícia, ako vidíte na videu. S nádychom sa pripravíme a s výdychom spevníme panvové dno plus zadok a plynulo zdvíhame panvu smerom nahor až do línie rameno, boky a kolena. Opäť ako vidíte na videu. Vydržíme 3 až 5 sekúnd, udržujeme stále takú aktiváciu a nádychom pomaly spúšťame panvu späť na podložku. Dávaj pozor, aby si sa neprehla moc v chrbte, teda v spodnom chrbte, aby som bola presná. Aktivácia panvového dna je dôležitejšia než výška mostíka v tomto prípade, takže dávame na to bacha. V poradí tretím cvikom je tzv. Máčací chrbát s vedomou aktiváciou nášho panvového dna. Pozícia opäť ako vidíte na videu, dáme sa na 4 s nádychom, pohľad dopredu, prehneme sa v chrbte ako taká kravička, panvové dno sa nám mierne natiahne a s výdychom pohľad medzi kolená, zagulatíme chrbát ako taká mačka, plus vedomé spevnenie nášho panvového dna ako pri prvom cviku. Čiže zatneme, ako keď sa nám chce ísť cikať a chceme to zadržať. Plynule dýchajte, neponáhľajte sa. Zapájajte dých ako váš hnací motor. Čiže s nádychom pozeráme sa dopredu a s výdychom zagulatíme chrbát. Našim predposledným cvikom sú výdychové zdvihy v pozícii mŕtvého chrobáka. Poďme sa na ňo teraz zahrať. Pozícia tak, ako vidíte na videu. S nádychom stabilizujeme trup, s výdychom spevníme naše panvové dno a striedame opačnú ruku a opačnú nohu, ako vidíte na videu. S nádychom opäť návrat do východiskovej pozície. Nejaké tipy? Drž chrbát nalepený k podložke, nepovoluj brúško, aktivácia panvového dna je vždy pri výdychu. A posledným 5. cvikom je drep s dýchom a vedomou kontrolou nášho panvového dna. Pozícia, opäť ako vidíte na videu, veľmi známy, proste ideme drepovať, ale veľmi pomaly. Nádych, pri poklese do drepu uvoľníme naše panvové dno, výdych, pri návrate nahor spevníme panvové dno plus vystúpime do stoja. Drep do hĺbky, ktorú zvládneš bez prehnutia chrbta a s udržaním rovnováhy je veľmi dôležitý, pamätaj na to. Počas drepu si predstavuj napríklad, že ťaháš panvové dno nahor ako taký výťah. Drepuj pomaly a kontrolovane. V tomto prípade je dôležitá kvalita, nie kvantita. A prečo sú napríklad dôležité cviky na panvové dno? Podporujú nás počas tehotenstva, po pôrode, podpora taktiež správneho držania tela a prevencia úniku moču. Na záver 3 tipy. Začni pomaly a sústredene, cvič aspoň 5 až 10 minút a nezadržuj dých. Ak sa ti moje video páčilo, poteší ma like alebo odber. Pekný deň, ahoj.